Hamburger, čo tak zaradiť jednotku? Na jednotke veľmi pomaly sa jazdí. Aha. Chcete sa stať len štatistom v týchto voľbách, alebo viete zaujať aj razantný postoj voči súčasnému politickému marazmu? Budíček, chlape, no. Ja som stále hore. To znamená, že aj keď sledujú niektoré naše tlačovky, vedia, čo chceme. 2 roky máme program, volá sa Občianska vízia, tam vedia, ako chceme riešiť problémy. Ale odmietam osobné útoky. To ani v parlamente som nerobil, ani v televíznych debatách. Ak toto pán Igor chce odo mňa, tak vedla ako tá jedla. OK. O, nejaká Hana, neverím vám biela ani slovo. Vstáva sa. Pracujete akurát tak na zveľaďovaní svojho majetku. Však tá mi písala na fanpageovú stránku. Že vás miluje, nie? No, pracujete akurát tak na zveľaďovaní svojho majetku a svojich blízkych. Zvysoka ste na Slovensko. Už nikdy v parlamente. Neviem, či som jej niečo aj napísal. A keď nie, mi sa zdá, že áno, ale keď nie, tak môžem povedať, že mýlite sa, ako hovoril Ježko, keď zliezol z drátenej kefy. No. Zmýlil sa, čo? Ján. Pán Béla Bugár bol v mojich očiach celkom sympatický vystupujúci politik do tej doby, ako ho načapali. Na čom? Keď ako vodič porušil dopravné predpisy a prešiel dvojitú plnú čiaru. To ťažko, to som ja nebol. A namiesto ospravedlnenia povedať, že ako poslanec si to môže dovoliť, odtedy stratil môj pozitívny náhľad a zaradil sa medzi ostatní. To je Ježko na druhu, určite. To neexistuje. Toto jazdím rýchlo, ale mne ešte sa nestalo, že by som sa otočil na dvojitej plnej čiare. Ani na, nie že dvojitej, len na prerušenej. Ani to, trojitej. Ani to, to neexistuje. To si mýli pán... to som už mal pána Igora. Ešte ano. Raz. Pán Bugár, nemáte gule. Akože by som nemal však. Asi ma videl. Pán Bugár, nemáte gule byť oponentom Fica. Ste jeho ideálnym partnerom. Ja si to nemyslím. Ja som typ človeka, ktorého aké naježia, to znamená aj pán Fico, niečo povie, čo napríklad minule, že som farizej, tak tedy sa viem, prepáčte, zavírať, nasrať. A v tom momente útočím, ináč nie. Ja poviem svoj názor a neútočím.